Tak to len medzi 4 očami. Čo vás ráno zastavilo, aby ste s tým pokračovali teraz? Viete čo, chcel som na tým ešte trošku takú porozmýšľať, aby som si bol istý. Čo to pochádza? Popravde vám ani neviem povedať, mi príde, myslím, že som proste nad tým potreboval porozmýšľať, aj napriek tomu, že sa mi to páči. Môžem ponúknuť moju perspektívu? Jasne. OK. Predstavte si dve osoby, hej. Jedna osoba je človek, ktorý príde, vidí možnosť, skočí do nej bezhlavo, ide, a potom je druhá osoba, ktorá vždycky príde, vždy si musí premyslieť veci, vždy čaká deň, 2, 3 dní, týždeň. To tak, že ono nejde o to, aby ste teraz vyplatili celú tú sumu, aby sme sa hneď dohodli na všetkom, hej. Mne o čo skôr ide je o ten, by som povedal, záväzok voči vám vo vašej hlave, hej. Že ja chcem vedieť, že vy ste reálne v tomto naplno. Čo môžeme spraviť je, že akože každá teraz tú plnú cenu, tých 7,5, hej. Čo väčšinou robíme je, že dáme iba 10% akože plne vratný depozit, ten väčšinou býva v hodnote 10%, čo je 750 €. S tým, že vy aspoň pôjdete dneska spať s tým, že viete, že ste urobili ten najlepší krok, aby ste sa dostali do najlepšej pozície. OK, to dáva zmysel.